Video obsahuje vulgarizmy, perverznosti, čierny humor a nezmysly. Ak máte problém s obsahom, nesledujte ďalej. Táto očička. Pozri sa. Takto chcem vždycky takéhoto kokota. Pozri, je to piče. Kokot ide. Ahoj ty bazerant, tu som ti donesol toto krásne kalendár porno, aj túto také pekné darčeky. Ježiš, to čo máš do piče? Neviem, to som vykúpil od jedného starého bezďaka, čo mi fajčil. Ja, to bol ten bezďak, čo zožral vlastné hovno a potom áno, presne, drž piču a rozbal si to, pozri. Si to rozbalíš pekne. Ale dobre, čo je? Rozbal si to, pome. Ja chcem vedieť, či tam bude to mastené dildo. Dobre, ideme na to. Možno tam bude mastené dildo. Čo tam je? Jej, tá strelovačka. Ja, teraz si vystavili mozog. Jej, to je klincovačka, s tým si budeme robiť hardcore fetiš. Budeme si klincovať. No, ako asi? Budeme si klincovať pred košku takto o stenu, pozri. Jej, vidíš? To nie, to bude zlý nápad, to bude trocha boleť, ty kokot. Nebude, musíme si nájsť taký bod, kde to nebude bolieť, nebude, to sú tenké klince. A prečo si to jebol hen tam? Neviem, lebo som kokot, dám ti, chcem volať závesiť, pozri. Jej, Cannabis Slavic Gay Porno edícia kalendár. Do piče. To som osobne mu vyfajčil, aby mi ho dal. Pozri, vidíš, tu je ešte za mladáko. Fajčil svojmu trénerovi. A tak toto zmetiem a vidíš, pozri sa, tu je ako mu stojí. Tuto je ako ladne mu vysia vajca, tuto ako ide priamo na akciu. Nezrušuje ťa to mňa celkom, hej, je to pekné. Počkaj, už si idem pohoniť. A nie, počkaj, prosím ťa, toto chcem. Tohto kokota chcem, ten mi bude lízať každý deň. Tento chceš, však to je ten oný, ten kokot, jak sa volá. To je Bernardo. Áno, dobre. To je Bernardo, to Slavík mu robil análny fuck. Ja mám plán, ja ti takého Bernarda zožením. Áno, to chcem. Jej, ty budeš môj psík, budeš ma poslúchať tohto kokota. Áno, dáš mi pekne remeň, nie ty kokot. Jej, ty budeš moja osobná služka, no konečne, toto som vždycky chcel. Dobre, budeš mi mastiť kokot, že? Áno, presne tak. Dobre. Ideš na mňa? Teraz nie. Nie sme to pripravení. Ale ty kokot. Ty vole, ty si ozaj veľký fanúšik Slavika. A hlavne jeho kamaráta Bernarda. Áno. To piči. A čo teraz? Tu máš prachy. Aha, doláre. Jej. Ideš kúpiť? Počkaj. On nás tam bude čakať. Dobre. Aha, ale kúpime mu ešte taký špeciálny domček pre hostí. Dobre, to kúpime pre hostí. Ešte takým, ale tomu vyrobíme, ty kokot. Na to nemáme peniaze. Ale sme chudobné kokotiny. Áno, správne. Jej, toto som krásne dvere ukradol z Moulin Rouge. Dobre. Keď mi fajčú ten sprievodca. Do piči. Pozri sa, len takto veľký, tak tá bude nejak tak veľká, hej, ty kokot. Aha. Ale aby sa mu tam aj priatelia zmestili, ty jebnutá hlava. Ale zmestí sa mu to tam, neboj sa, čo si jak. Aha. Ja to špeciálne vymyslím, uvidíš to, neboj. Pôjdeme k nemu na návštevu. Odjeb ten luster, dobre. Tak, aby sa nám tu zmestil ten rebrík, dobre. Áno, dajme to tam. Aby sme tam mohli dať ten hák. A teraz si ho dám doriť. Nie, teraz si ho nedáš doriť. Prepáč, ho musím ti rozjebať skriňou, vyrobiť z toho strechu, nevadí. Keď to chce, je to pre Bernarda. Nevadí, to bude dobre. Áno, a nebude to také rolované, nevadí. Tak to bude fake. Možno nám za to Slavik posakuje. Áno, tak toto správne zatočím polka klincov. Aha, texaský masaker. Nie, žiadny texaský masaker nebude, ty kokot. Aha, polovicu klincov zajebem, takto. Do piče. Aha, tak toto krásne hobluje. Tak pekne to zajebeme a vidíš, do 20 sekúnd máme hotovú celú veľkú budu. Áno, presne tak, ešte takto to krásne oklincujem a to tam krásne. Ešte to pekne padlo, ani sa to nerozjebalo. Do piče, ty kokot, a otvor. Do piči. A kde si ty kokot? To jak mám spraviť? Kde si kokot? Čo ti jebe? A ty si tam? O kokot. Čo ti jebe? Ty si tam? Do piči. Sa mi zase kopret, prosím ťa, nevieš to? Počkaj. Žiadny texaský masaker nebude. To bol tvoj kokot, ja som zaťahal konečne. Ty hajzel, žiadny texaský masaker nebude. Do piče. Kurva, čo si kokot? Čo si spravil, ty jebo? Aha. Dobre. Počkaj. Tu máš pílu a viereš si to, ty kokot. Dobre. Tak, pekne. Vidíš, ak som tu peknú dieru spravil. Áno, a ešte tako presne, ani si to neodmeral, už to je presné. Áno, je to úplne presné, nádhera, pozri sa. A takto sme si Áno, presne. Vidíš. Je, to tu bude krásne pred nášho Bernarda. Ešte mu teraz to s ní dohodnú a zavolať ho na priateľský brazílsky sak. Áno, presne tak. A teraz musíme do piči, to nepretiahneme von. Ozaj, ale fakt, čo ti jebe? Vieš čo, rozpílime to na kusy, vybereme von a skoncujeme. Alebo mám plán, jak vtedy s tým rogalom rozjebeme tvoj balkón. Áno. Alebo spravíme to inak. Do piči. Ty jebnutý kokot. To som dojebal. Kurva. Však sa to celé rozjebalo, ty kokot jebnutý. Do piči.
Nevadí, musí to rozhesať. Do piče. Ty hajzel vyjebaný. Kurva, sme ešte rozjebali ten oný. No však to je tvoj oný. To je tvoj koberec, to ma netrápi. Alebo keby kúpime nejakú malú svinu. Jakú trebárs? Neviem. Afgánskeho chrta? Dobre. Do piči. Kokos vidím. Boha. Piče, ja keby tak som si sa to rozjebal, nadrbal. ty hajzel. Čo tebe, čo som si dal tatranský Á, 72%. tohto veľkého, nie. Tohto. Ktorého teraz? Kúpime to veľké, alebo Jej, to aha, malé? Sledgehammer. Pozri. Ide to tam tak krásne rozjebať. Tohto maličkého tam vyjebneme, áno. Čo si kokot? Jej, to som vyrobil v tačiu budku pre hovna. Áno, z 5 metrovej budy máme oné 5 cm. A záhadne zmizlo aj to drevo, cigáni ho ujebali. Do piči! Ja nechcem priamy anónny, takt. Kokot. Biče! A však sme to celé rozjebali. Kurva, necítim si chrbát. To sme Kde je tá dojebali. buda? Piči aj s drevom, zbytočne som ho vyfajčil. Šerif. 1, 2. Počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neviem počítať, som kokot. Čo máš? Pozri sa, aha. Čo to je? Tu je ten ďalší darček, to bola taká alternatíva, keby si nekúpiš toho Bernarda. Pozri. Aha, dobre. Elektrický psík. To sa volá fetiš kokot. Jej, to je také zlaté, ten mi bude sakovať každý No, deň. dojde za tebou v noci a bude ti robiť Aha, análny pozri, ak hardcore. pekne beha. Už očakáva, ako mu zasuniem kokot do huby. Áno, pozri takto sme si pohodili. Áno. Pozri sa, ak to hauka. A hrá to Skrillex. Ak máte uložené alebo viete o niekom, kto má uložené dabingy alebo hociaké videá z nášho prvého kanála, napíšte nám do správy na Facebooku Kumasro. Ďakujeme.